Pokračuje 2 part. Ideme na to. Takže všetci juchu. Ale ľudia, píšte do komentárov, či sme to dobre zahrali. Film. Fú, super, že som utiekol. Som krvavý. Pane, našli sme vašeho protivníka. Je kavárne. Pane, drží tam vašu mamu v kavárni. Chce ju zabiť. Už sme ho zabili. Tak vašeho tata. Jedného tata nemám. Ale máš tajného. Žiadneho tajného aj tak nemám. Máš tajného, veď sme ti to nepovedali. Myslíte tak trochu Lebo ťa nechcel vidieť nikdy. Lebo nechcel ťa strašiť. Keď si bol malý, nechcel si ho vôbec vidieť. A tak ako som videl, haha, kiš. Loser. Asi ste ho videli, ale chcel ho zabiť. Musíte tomu zakročiť, nie? Však je to táto. Nie, mňa už nezaujíma. A tak bol len na mňa zaujíma. Hej, tatko. Okamžite, budeš pre mňa pracovať v mafii. Váš tato vás radil. Pracujem na chvíli, Jakub. Aj tak bol pre mňa ten najväčší loser. Akože ty ma nájdeš krvavého. Mňa už táto bytočka nevadí, ty pôjdeš akože do kavárne. Auč, jau. Niekto pichol nožík. Do mojej hrudi. Jopc. Potrebujem pomoc. Som tu. Nikto môže im pomôcť. Jaj. Pomoc, Akože ty pôjdeš okolo do tej kavárne. Nie, nikto mi nejde pomôcť. Please, pomoc. Nie. Pane, by ste mali ísť niekomu pomôcť. Aj tak nikto už pre mňa nepracuje. Ale možno, že získate nového pracovníka. Na čo, keďže ma nikto nechce. Možno, že vie tajné dokumenty o Jakubovi. Nechňu sa. Keby pomôžete. Dávam všetky dokumenty o vašom protivníkovi Jakubovi. Neviem všetky. Neviete ešte jeden. Takže poďte mi pomôcť. Som pri policajnej stanici. Nebojte sa, už vás nezradím. Keď tam prídeš do policajnej stanice. Jakub
dobre, za chvíľku môžeš vyštartovať. Dobre, on sa za chvíľku príde, áno. Dobre, že to rábiš. Pomôžte mi. Markus, už sem ideš? Ja neviem, zase. Čo? Nič. Jo. Ty ješ v modrom aute, alebo ako ideš? Ty máš akože teraz prísť. A ty si sa vypojil? Prečo? Vypojil si sa. Ukáž.